We just take a moment to tune in. If you want to just close your eyes. Na chvíľočku si zoberieme chvíľku, aby sme sa naladili na seba, tak zapnite si oči. Take a couple of deep breaths, just releasing breaths. No zo pár pekných nádychov a výdychov hlbokých. And just sensing that moment before you came to the school, like Thursday on the way here. A skúste sa naladiť na ten prvý deň predtým, ako ste prišli vlastne do školy, že vlastne ako ste sa cítili. And everything you've received Thursday, Friday, Saturday, and now Sunday. A na všetko, čo ste vlastne dostali a obsiahli vlastne od štvrtku, piatku, sobotu, nedeľu. So the prayer that everything can settle in its perfect place, can integrate and harmonize. Takže taká modlitba za to, aby nám všetko sa usadilo a vlastne integrovalo sa do našho systému. Just really breathing deep into the heart now, feeling if the inner child is awakening here again. Skúste sa pekne nadýchnuť do vášho srdca a nacítiť, ako sa vaše vnútorné dieťa opätovne prebúdza a vracia do života. And see if there's any more questions or things that need to be clarified or things shared. A skúste sa pozrieť, či tam sú nejaké otázky alebo nejaké nezhody, ktoré by trebalo vlastne, na ktoré treba odpovedať, ktoré treba ešte zareagovať. Yeah, and softly open the eyes. Môžete otvoriť oči. Yeah, I'd just like to open a space if there's anything that anyone wants to ask or share. Rád by som otvoril tento priestor na to, že či niekto z vás chce niečo zdieľať, Or any more clarification about any exercises or processes. alebo potrebuje nejakú klarifikáciu toho, čo sa dialo, nejakých procesov. Ujasnenie. Ten včerejší znovuzrození, tam jak dlouho bylo ty dýchání? To nebylo 5 minut, to bylo asi delší. And we were doing yesterday, right? Mm-hmm. That he thinks that, že tam bolo dlhšie to dýchanie, než 5 minút. Myslel jsem si, že má trvat 5 minut to hluboké dýchání, ale myslím si, že to bylo delší, ale se to zdálo jenom. But at first he thought that the deeper breathing into the belly was supposed to last only for 5 minutes, but at the end it lasted like for 20. Mm-hmm. So that was the only thing that wasn't prepared for. No, it was the other way around. The belly was the longest breath. Že malo to byť vlastne naopak, že to brušné dýchanie malo by byť najdlhšie. Yeah, and then the in-breath through the nose is short 15 minutes, then the last one is just like maybe 5 minutes. A že vlastne ten potom, čo je cez nos a ústa, tak bol 10 minút a ten vlastne najkratší cez nos bol 5 minút. A ten první byl kolik? 20. Yeah. Ale na tých prvých, sorry. Mm-hmm. Yeah, if you imagine you go for a run, you go running. Keď si predstavíte, že idete si zabehať, Like you know, after a while you're into your rhythm and there's a sort of panting breath happening. a po určitej chvíli vlastne sa dostanete do svojho rytmu a je tam takéto hlboké dýchanie rytmické. So your body is fully activated, fully present in the body, your feet. A vaše telo je plne aktivované a vlastne vy ste plne prítomní v tom vašom tele, cítite vaše chodidlá a vaše nohy. But if you stop running, the breath starts to naturally regulate and heartbeat slows down, you know, you reorganize yourself. A keď vlastne prestanete behať, tak vaše telo sa pomaličky vracia naspäť do toho rytmu a ono sa preorganizuje naspäť do toho. I mean, it's the same way we do all the dance journeys. There's like a peak opening and then there's softening, landing. A takisto sa to deje vlastne počas tanečnej cesty, že za každým je tam nejaký pomalý začiatok, potom to vlastne má nejaký vrchol a potom sa to pomaličky ukludňuje. So just retraining our nervous system, you know, action and then rest. My len pretrénovávame vlastne náš nervový systém opätovne na to, že vlastne máme nejakú aktivitu a potom musíme oddychovať. If you imagine a car, you're accelerating. Keď si predstavíte auto a vlastne akcelerujete, pridávate rýchlosť, You're about to set up a new pattern of breathing, which is unfamiliar for a lot of people. a vlastne pripravujete vaše telo na nový vzorec dýchania, ktorý je pre mnohých ľudí vlastne nepoznaný. So you need some will and you need some power at the beginning. That's why I said to breathe stronger in the first 5 minutes. That's what I meant. Na začiatku vlastne potrebujete k tomu odhodlanie
a nejaký tréning a nácvik toho celého. To znamená, že preto som vlastne začal tým 5-minútovým silným dýchaním. And maybe you notice once the pattern's set, then it goes by itself. A keď si, možno ste si všimli, že vlastne ako náhle ten vzorec už bol vlastne nastavený v tom tele, tak už potom si to udržiaval ten svoj vlastný rytmus. If you are to use this practice at home, I highly recommend doing it with a buddy, with a companion. A ak by ste chceli robiť toto cvičenie vlastne doma, tak veľmi odporúčam, aby ste ho robili vždy s niekým. There's lots of videos, lots of books available on rebirthing. Je tam veľa kníh, veľa materiálov na to. But it's a very strong process, so go into it with a respect. Ale je to veľmi silný proces, takže prosím, choďte do toho vždy s rešpektom. Yeah. Just reminding, you are in charge of the volume switch. Right? Some people went off very, very fast, like a sprinter, very, very quickly. Vy sami ste vlastne tým, kto nastavuje tento kolečko tej hlasitosti a tej intenzity toho prežitku. Takže vlastne, lebo niektorí ľudia do toho išli veľmi intenzívne od začiatku a dýchali veľmi silno. Yeah, and I sense that's a bit of a shock for the body. You kind of want to set into the rhythm in like a good pace. A niekedy mám pocit, že vlastne je to príliš veľký šok pre to telo, preto hovorím, že by to mohlo byť trošičku jemnejšie, že netreba to telo. Yeah, but just a reminder, it does require a bit of discipline to stay down in the belly. Ale len si pripomeňme, že vlastne chce to trošku disciplíny na to, aby ste zostali vlastne dole v tom brúšku. Yeah, because this is the material you want to work with the inner child to heal and resolve instincts and emotions. Lebo to je to miesto, kde vlastne chcete s tým pracovať, s tým vnútorným dieťaťom, lebo je to vlastne miesto našich inštinktov, nášho vnútorného dieťaťa. The minute you go up into the chest, you kind of move out of the body. Lebo vlastne ako náhle idete už do toho hrudníka, tak už sa posuniete mimo vášho tela. It's not a bad thing. So you've got this higher love, this beautiful cosmic love here. Nie je to zlé, len vlastne vtedy sa posuniete do tej kozmickej lásky, do toho priestoru. So a lot of meditation breaths are just in and out through the nose. Takže veľa meditačných dýchov je vlastne len dnu a von cez nos. So this doesn't activate the emotional body. Lebo to vlastne neaktivuje to emočné telo. Because most yogic traditions don't want to work with emotions. They want to work with the higher dimensions. Alebo veľmi veľa meditačných praktík vlastne aj starých a nechce pracovať s tým emočným telom a s tými prežitkami, ale vlastne s tým napojením sa hore a s tým duchovnom. But there's tendency you can go up and avoid what's here. Lebo je tam taká tá tendencia, že vlastne chcete ísť len hore, ale vlastne chcete sa úplne vyhýbať tomu, čo je dole. So as I said before, for me it's the journey through the whole spine. A ako som povedal predtým, je to vlastne cesta po celej osi chrbtice, páteře. Balls, belly, heart, brain. Je to puls, brúško, srdce a hlava. Ovaries. Vaječníky. It's just that including everything. And for me, this is the most natural way to be when everything has its expression and place. A podľa mňa je to tak úplne najprirodzenejšia forma vyjadrenia sa, lebo všetko má svoje miesto, čas. But hopefully you all experience the power of the integrating breath when you breathe in through the nose and out through the mouth. A dúfam, že vlastne zažijete ten hlboký prežitok toho integračného dýchu, kedy sa nadýchujete cez ten nos a vydychujete cez ústa. Right. So just imagine in daily life you're in a stress response for whatever reason. Lebo si predstavte, že vlastne počas vášho každodenného života žijete vlastne v nejakom strese, to je jedno z akého dôvodu. That's a bit like an overstimulated mouth breath. To je vlastne ako keby ste prestimulovali dých cez ústa. So if you catch yourself in that kind of stress response, then breathe in through the nose. A keď sa vlastne... Sigh, just soften the jaw. Keby ste sa kedykoľvek vlastne prichytili, že ste v takejto stresovej situácii, kľudne sa dokážete vlastne zastaviť, zregulovať to tým, že sa nadýchnete zhlboka cez nos a vydýchnete s tým, že uvoľníte celú sánku cez tie ústa. It's one of the most researched breaths. It's called the physiological sigh. Je to vlastne jeden z najpreskúmanejších dýchov, alebo dýchov, ktoré sa najviac skúmajú, lebo je to tzv. Fyziologický dých. So you breathe in for 4 and you breathe out for 8, twice as long. Je to to, že vlastne nadýchnete sa na 4 doby a vydychujete na 8. So this really calms down any anxiety, stress, tension. To krásne ukludňuje vlastne akokoľvek nervozitu, akokoľvek napätie. Overthinking, anything like that. To keď vlastne príliš premýšľame.
So, for example, if you do have a meditation practice, Takže napríklad, ak máte meditačnú skúšku alebo robíte meditáciu then you're used to breathing just in and out through the nose. a keď ste zvyknutí len na to, že vlastne dýchate a vydychujete len cez nos, Maybe spend 5 minutes of preparation breath in through the nose, out through the mouth, so you calm the body. možno urobte taký prípravný dých na 5 minút, že vlastne budete nadýchovať sa nosom a vydychovať ústami, aby ste ukludnili telo. Because that's usually what distracts you in meditation. You get little itches. Alebo to je práve to, čo vás väčšinou rozhadzuje v tej meditácii, vás to vyrušuje, že vlastne tu máte nejaké, tu sa potrebujete poškrabať, ono to kľudní to telo. So if you love your body into calmness, then it will give you the liberation to enter other states. A keď vlastne budete ľúbiť to vaše telo k tomu, aby vlastne sa dokázalo ukludniť, budete ho viesť k tomu, tak vlastne ono vás potom pustí oveľa vyššie k napojeniu sa hore. Mm-hmm. Okay, so this is one other intervention practice I just want to share with you now. Ešte mám jedno cvičenie, ktoré vlastne chcem s vami zdieľať. Mm-hmm. So let's imagine something's triggered in your system. No, predstavte si, že niečo vás vlastne spustilo v tom vašom systéme, to znamená niečo zabrnkalo na lupu. So I want you to take this image of the flowing river with bits of ice in it to really work with this image. Yeah? A naozaj vás žiadam, aby ste skúsili pracovať s tým obrázkom tej tečúcej rieky, na ktorej sú vlastne kúsky ľadu. Right, just introduce ice is not bad, ice is not evil, it's not a problem, it's just ice. Skúste si tam vlastne predstaviť naozaj to, že ten ľad nie je problém, nie je to niečo hrozné, nie je to niečo, je proste len tam, skúste s tým pracovať. Yeah, what it represents is a frozen moment in time where you didn't have the resources to let it flow through you. Jediné, čo to vlastne ten ľad reprezentuje, sú tie momenty v živote, kedy ste nemali dostatok zdrojov na to, aby ste to zvládli inak a ste trošku zamrzli v čase. Because we're designed to express. Lebo my sme prirodzene nadizajnovaní, aby sme vlastne vyjadrili veci. If you're in expression, you feel great. That's how life is. Lebo ak vyjadrite svoje emócie, tak sa cítite super. If you're in repression, denial, suppression, then it's like, the energy's not moving, it's frozen. Ak to všetko potláčate alebo sa snažíte zahrabať niekam do piesku, tak vlastne tá vaša emócia zamrza vo vnútri a cítite ten tlak a tú kontrakciu. Right. So normally there's fight, flight or freeze. Okay. Normálne tam je vlastne útok, útek alebo zamrznutie. I want to introduce another F into the theory. A ja by som rád predstavil ďalšie F do toho systému. 2, 1, fuck it. That's the first one. Okay. Takže prvý, fuck it. Yeah, which is like, what's the big deal? Yeah, it's just a tiger. Akože, čo je to za problém, že je to len tiger. Why be so attached to the circumstances? A prečo by som mal byť toľko naviazaný vlastne na tie okolnosti, ktoré máme? That's like the fundamental realization is why are we still moved by circumstances and relationships when we know that we're complete. A to je vlastne jedna zo základných síl uvedomenia si, že vlastne prečo nás stále ovplyvňujú tie okolnosti okolo nás alebo veci, ktoré sa nám dejú, keď vlastne my sme sami o sebe úplne kompletní. Right. Anyway, what I wanted to say was the fourth F is flow. A mimochodom to, čo som vlastne chcel povedať, že to štvrté F bude, tak to je vlastne flow, to znamená to plynutie. Right, so you got these four and a half choices. Yeah? Takže máte 4 a 5 choices. Five Fs. It's a new theory. Created that. Máte 5 F vlastne, z ktorých si môžete vybrať, ako zareagujete v danej situácii. Fight, flight, freeze, fuck it, flow. Yeah. Takže útek, útok, zamrznutie, fuck it a plynutie. Right. Now just imagine that you're in a situation where your habit is to flee. A teraz si predstavte situáciu, kde je váš prirodzený zmysel vlastne utiecť, prirodzená reakcia. So just realizing fleeing doesn't always mean actually running away. Sometimes fleeing is going really quiet and withdrawn. A uvedomme si, že vlastne niekedy odísť, akože utiec z toho, neznamená len to, že naozaj reálne utečiete, odídete z miesta, ale niekedy to znamená len to, že sa vlastne vtiahnete do seba a prestanete reagovať. So there's anger in the space, and what we do is we start to withdraw to protect ourselves. Alebo vlastne čo sa deje je, keď cítite, že vlastne v miestnosti je napríklad veľa hnevu alebo zla, tak vlastne vy sa prirodzene stiahnete dovnútra, aby ste sa cítili v bezpečí. If it's really intense, you might go up and out. You might go to throat and out and start to go to... A keď je to príliš intenzívne, tak vlastne čo sa môže stať, je, že vlastne vojete dovnútra a vlastne utečete hore do tej predstavivosti. So you're protecting by escaping. Takže vlastne sa chránite tým, že utekáte. Right. Now, what would it be like if you could meet that anger and flow with it?
A čo by sa stalo, keby ste mohli stretnúť sa s tým hnevom a vlastne skúsiť s ním vlastne plynúť? Right, so it's a non-resistant state. Je to vlastne postoj úplnej bezodporový. You're not running, you're not freezing, you're not fighting, you're flowing with it. A takže vlastne ani neutekáte, nezamrzate, ani neútočíte, ale vlastne len s tým plyniete. Right. By the way, this is a new theory. This doesn't exist. We just created this. A toto je inak úplne nová teória, táto vlastne oficiálne neexistuje, takže práve sme ju vytvorili. Takže... I like it. Ale mne sa páči. Thank you. Okay. Anyway, the way we're going to do this is 10 rebirth breaths. Takže teraz urobíme, čo ako to ideme urobiť, je vlastne dáme si 10 znovu zroďujúcich dýchov. Right, so it's an intervention, okay? What we did was a ritual. Lebo to, čo sme urobili včera, bol vlastne rituál. Hour, drums, rattles, breath, incense, ritual. Okay? A vlastne včera to bolo s bubnami, hudbou, s dýchom, proste s tými ratlami, s tými hrkalkami. You probably haven't got time to set up a ritual when you're in angry. Excuse me, I just need to do my ritual. Lebo pravdepodobne nemáte úplne čas si vytvoriť rituál, celý ten rituál, keď vlastne ste úplne nahnevaní. So because we can't do that, we can do 10 breaths. We can go to the toilet, different room, even in the same space. Lebo vlastne, a vtedy tým, že nemôžeme vytvoriť ten rituál, ale máme pravdepodobne dostatok priestoru a času na to, aby sme napríklad mohli odísť na vecko, alebo vlastne niekam sa tak akože odložiť. I'll share my experience. Maybe you've had this experience. Pardon, ešte doplním a tam urobíme vlastne tých 10 dýchov. Takže chcem s vami zdieľať svoj zážitok. So when I'm doing the rebirthing breath, keď to robím ten vlastne dých toho znovuzrodenia, there's a heightened state of awareness. Je tam zvýšený stav vedomia. Yeah. So I can have a big view and then a problem arises or a pain arises. Lebo mám taký široký pohľad a zrazu ten problém vlastne vyskočí hore. So you can feel something but witness it at the same time. To znamená, že vlastne môžete niečo cítiť, ale na druhej strane sa stať tomu svedkom. Did you have that experience when you were breathing? Yeah. So you weren't fully dramatized, but you could still feel the pain or the but you're still watching it through the breath. Takže vlastne mali ste ten zážitok včera, alebo teda niekedy, že vlastne dokázali ste precítiť tú bolesť, ale na druhej strane ste vlastne neboli do nej úplne vtiahnutí, stále ste zostali ako keby ten pozorovateľ toho celého procesu. It is a bit of a skill because we're used to normally doing either the drama or the awareness. Je to vlastne, vyžaduje to trošku zručnosti a skúsenosti, pretože za normálnych okolností sme zvyknutí riešiť buď jedno alebo druhé, to znamená, buď sme úplne v tej dráme a vlastne reagujeme, alebo vlastne sa to len pozorujeme a nie sme v tom. Right. So the method creates awareness. By circling the breath, it creates a spacious awareness. Tá metóda vlastne vytvára to vedomie, pretože ten dých vlastne vám rozprúdi tú energiu a rozcyklí to vedomie samo o sebe. Right. There was lots of shouting and screaming and jumping happening around you, but everyone carried on, see? A včera vlastne tu bolo dosť veľa kriku, skakania a rôznych iných vecí, ktoré sa diali okolo vás, ale napriek tomu vy ste boli schopní vlastne pokračovať v tom svojom. In normal consciousness, you get triggered by that or activated or, you know. V normálnom vedomí, keď vlastne je to inak, tak nás to spustí. To znamená, keď vidíme niekoho, že takto reaguje, tak vlastne my máme nejakú reakciu na to. You get the message because this is important. You have awareness of the situation arising. You see that? Takže akože, rozumiete, že sa snažím povedať, že vlastne máme nejakú vec, ktorá nás dráždi, ale vlastne my si zachováme to povedomie o nej. Now this applies to all situations in life, pretty much. A to sa dá použiť na všetky situácie v živote. If you get triggered or upset, normally you haven't got that awareness. You're just straight into the drama. Lebo vlastne za normálnych okolností, keď sme vystresovaní, alebo nás niečo, teda nám stlačí ten gombík, tak v podstate pôjdeme do tej drámy, alebo do toho. Right. So in real time, somebody's angry in the space at you, perhaps. Alebo niekedy vlastne v reálnom čase, keď je niekto v tom vašom priestore a je na vás nahnevaný. You can feel the energy, but you can feel you're about to contract. A vy cítite tú energiu, tak vlastne môžete sa nacítiť v sebe, ako sa ten váš dých vlastne začína stiahovať. So old habit, old habit is withdraw or fight back. Yeah? A vtedy si môžete uvedomiť, že naskakuje mi vlastne môj starý zvyk, alebo vlastne práve by som chcela buď utiecť, alebo zaútočiť. So without your mouth being really wide, just a little bit open. Takže bez toho, aby ste úplne otvorili ústa. You just imagine the breath trošku. circling. Imagine the breath circling around you. A skúste si predstaviť, So someone's angry at you right here, and you're just there, but it's not making a big deal with the breath, but you're doing 10 looping breaths.
Takže skúste si predstaviť, že vlastne v tej situácii, že na vás niekto nahnevaný, vy sa len postavíte, trošičku otvoríte tie ústa a skúste si predstaviť, ako ten váš dých vlastne naozaj cirkuluje vo vás, že vlastne nadýchujete to tými ústami a vydychujete to tými Right, teda na ústami. even like you're in the bus stop and the couple starts arguing beside you. Alebo ste na zastávke a je tam nejaký párik, ktorý sa začne vedľa vás hádať. A lot of empathic people don't like that. They don't go by bus because they're afraid of, being contaminated by arguments. Okay. Veľa empatických ľudí to nemá rado a niekedy sa boja až nastúpiť do autobusu, aby nenastúpili do kontaminovaného prostredia. So this breath is how to be an empath and still live in the world. A toto je spôsob, ako si dokážete uchovať tú svoju empatiu a byť empatickým človekom, ale stále žiť v tom reálnom svete. So if you've got the luxury to step away or go to a different room, go and do that and actually do a strong breath. Ak máte tu ten luxus toho, že si môžete dovoliť v tej danej situácii odísť do vedľajšej miestnosti, urobte to. A keď ste v tej vedľajšej miestnosti, tak skúste tie dýchy naozaj prehlbiť a vlastne ich zintenzívniť. Right. So what's it doing? The mouth breath is the belly. Okay? Takže čo to robí? Takže to, keď dýchate cez tie ústa, tak to aktivuje That's where vaše you were brúško. beginning to feel the anger. It was beginning to touch your hip. To je to, prečo začínate cítiť ten hnev, pretože vlastne sa vás to dotýka, lebo ten dých sa toho dotýka. You're now circling it. A teraz vlastne čo urobíte? Len to, že to Yeah. rozcyklujete. So it's not getting trapped. It's moving. It's flowing. To znamená, že on sa tu nezastaví, nezostane tu niekde zaseknutý, ale vlastne len cez vás preteče. Usually 10 breaths isn't enough. Maybe you can do 15, maybe 20. Yeah? Zvyčajne 10 nádychov, výdychov je dosť, ale vlastne niekedy môžete robiť 15-20. I wouldn't do many more, or else you're going to start. Nešiel by som úplne do viacerých dýchov, pretože potom môžete ísť vy sami do samotného procesu. Right, now you can follow that with 10 breaths in through the nose, out through the mouth. So then you regulate your system. A potom to môžete vlastne nasledovať tým, že sa začnete nadýchovať cez ten nos a vydychujete cez tie ústa, aby ste zregulovali ten svoj systém. There's 20 breaths, take you 2 or 3 minutes, A to je vlastne dokopy 20 dýchov, to vám trvá 2-3 minúty. but you can completely shift your state. Ale dokážete vlastne za tie 2-3 minúty úplne posunúť ten váš vhľad na tú situáciu. Right. Another situation, you're head fucking. You're going round and round with thoughts. Alebo ďalšia situácia, že vlastne ste zaseknutí v tej svojej hlave vo vašich myšlienkach a tie vaše myšlienky vás posielajú do keľu. Right. We often do this, get over analytical. Right? Veľmi často to robíme, keď sa staneme príliš veľa analyzujeme. So you do this breath, you come back to your body, come back to the life force, and you shift out of that, phase locked thought A process. môžete to spraviť takisto, že vlastne v tej chvíli sa začnete dýchať a vrátite sa naspäť do toho tela, vrátite sa naspäť do toho vášho života, tej životnej energie a vlastne váš mozog odmrzne. Over the next few months, I'm going to put together another of these books on breath because there's so much to say about breath. Yeah? A v ďalších týždňoch vlastne nasledujúcich potom to dám dokopy knižku vlastne o dýchu, pretože je tam strašne veľa tej teórie, ktorá je za tým. Very simple teachings. Breath can shift consciousness and energy. Lebo vlastne v jednoduchosti je to povedané, váš dých dokáže úplne zmeniť vaše vedomie a vašu energiu. The way you breathe is the way you live. There's a complete connection with it. Lebo vlastne sa hovorí, že to, ako dýchate, je vlastne to, ako žijete. Je tam úplné spojenie. And what we were saying at the very beginning was to turn up the volume on your emotions so you can actually feel more of your life. A vlastne v tom sa hovorí, že vy máte tú moc potočiť to koliesko, aby ste dokázali precítiť všetko, čo sa vlastne vo vašom živote deje. No, já bych chtěla jako ty pojmy ujasnit. I would like to clarify some of the Takže tadyhle se bavíme names, o různých dechových metodách, because we are now talking about different breathing techniques aplikovaných v různých situacích. applicated used in many different No, situations. a já se ztracím v tom, která metoda na kterou situaci, ještě jak povídáte. I'm a bit getting lost about what technique you to use for which situation. So Ještě jak povídáte o tom, že by bylo dobrý to trénovat doma, and as you are saying that like it would be good to train it at home určitý počet minut, for certain amount of minutes, určitou techniku, certain technique. tak která. So which, when, how. Okay, just very simple technique. Takže 10 breaths. 10 úplne najjednoduchšia technika je 10 dýchov through your mouth. cez tvoje ústa And practice doing it with different intensities. a len začni trénovať s rôznou intenzitou.
Right. So, for example, you're having a stronger emotional experience. A výdechy jsou přes co? Přes ústa. Jo. Mhm. Can I just practice just a couple? Yeah? Takže poďme si vyskúšať zopár, dobre? Right, Teraz so- všetko spolu. So we're just going to breathe in. Imagine it's going up the spine, down the front. Takže So it's circling. predstavte si, že vám to vychádza hore celou chrbticou, vracia sa vám to predkom Mm. a znova sa vám to vracia cez tú chrbticu. To znamená cykluje. Okay, Bit more detail. So imagine it's like a rocket. It wants to take off. So the first breath has to have a bit of movement in it. Takže predstavte si to trošku inak. Predstavte si, že vlastne chcete odštartovať raketu, takže ten prvý dých musí byť vlastne oveľa silnejší, aby tá raketa vlastne začala fungovať. Right. Now this is important because we've already studied how quickly we drop into the unconscious. Agreed? A, takže toto je veľmi dôležité, lebo už sme predtým vlastne nacvičili, ako rýchlo dokážeme padnúť do toho nevedomého. Twisted nose, low self-esteem, suicidal thoughts. A vlastne to, že mám krivý nos, znie, že vlastne živili na hovno, takže už sa chcem zavraždiť. It can be very quick and very deep and very dark sometimes. Môže to byť veľmi, veľmi ťažké, môžeme ísť veľmi rýchlo do tmy a do tých vlastne najtemnejších myšlienok a vlastne nevedieť, čo s tým. So awakening means being alert. A to, že sa zobudíme, tak vlastne len znamená to, že vlastne zrazu sme pozorní voči veciam, ktoré sa dejú. Awake enough to be able to make a new choice in the present moment. Lebo vlastne vy sa zobudíte dostatočne na to, aby ste dokázali urobiť inú voľbu v tom danom okamihu. If you practice this a little bit every day, it becomes part of second nature. It becomes part of your toolkit. A keď to začnete praktizovať aspoň trošku každý deň, tak sa vám to postupne vlastne vrie do toho vášho prirodzené zručnosti a začnete to využívať prirodzene každý deň. All right, so close your eyes. Takže zatvoríme si oči. Imagine someone who really pisses you off. A teraz si predstavte niekoho, kto vás naozaj nasere. All right, and just visualize them in front of you. A teraz si predstavte, že je pred vami. And they're just doing their thing, okay? A oni robia len to, čo robia. All right, and you're in the space. A vy ste v nejakom priestore. Yeah. And you're making a new decision. I'm not going to run away, freeze, or fight back, okay? A teraz si urobíte nové rozhodnutie, že vlastne a teraz neutečiem, nejdem sa s ním byť naspäť a nezamrznem. All right, now we're going to breathe. Breathe up the back of the spine. Takže pekne nadýchnite Down the sa front. do And again. chrbtice. Three more. Ešte dva. All right. Pause for a moment. Teraz na chvíľočku sa zastavte. Just observe how you feel in relationship to this person. A teraz si skúste nacítiť, ako sa cítite vo vzťahu k tej osobe pred vami. And now you've decided to offer them compassion, not reaction. A teraz sa rozhodnete, že im ponúknete váš súcit a nie vašu agresiu. It's very generous of you. To je veľmi, veľmi úžasná obava. So breathe in through the nose, Takže pekne sa nadýchnite out through the nosom, mouth. vonku ústami. Nice, soft, smooth in-breath. A teraz pekne taký jemný, plynulý And a nádych soft out-breath. a jemný výdych. Everything's softening. A všetko sa zrazu zjemňuje. Last three breaths, just in and out through the nose now. A posledné 3 nádychy, výdychy len cez nos. Really smooth, really calm. Veľmi jemnučko, pomaličky. So imagine, open your eyes, and now you're looking at this person in front of you, A teraz si predstavte, že otvorte svoje oči a že pozeráte na tú osobu pred vami. and you're now seeing them without any stories, A teraz ich vidíte bez akéhokoľvek príbehu za tým. without any habits, without any memory, without any reaction. Bez nejakej spomienky, nejakých zvykov alebo nejaké reakcie. Keep breathing. A teraz len dýchajte ďalej. You're just witnessing the presence of another human being stood in front of you. A teraz len si uvedomte, že vlastne zažívate prítomnosť inej osoby pred vami. And the truth is, you have no idea what's really going on with them. A pravda je, že vlastne vôbec netušíte, čo sa s tými deje. How could you know? Alebo ako by ste vedeli. You know, their conscious, unconscious, their history, their story. You couldn't know. Neviete, či sú vo vedomí, v podvedomí, či vlastne čo je ich príbeh za tým. So practice F number 4. Pluck it. Doesn't matter. Don't know.
A takže praktizujte to 4. F, to, že vlastne pustíte to do keľu a proste prispôsobte sa na to, že neviete. We can have a 6F, forgive. A potom máme 6. F, že odpustiť. So just let it go. Let it go. A len to proste nechajte odísť. Right, so how do you feel just in that short space? A ako sa cítite v tomto novom priestore? How do you feel about this person? How do you Môžete feel, how do you feel with you? Ako sa teraz cítite v sebe? When you're breathing through the mouth, did the other person even exist? Keď ste dýchali cez tie vaše ústa, existovala vôbec tá druhá osoba pred vami, alebo sa stratila? Yes? A byl pak úplně jinak. They lost the person and then she transformed, or the person transformed. The thing is, a lot of the time in relationships, you've got one circle, another circle, two people, huh? A veľmi často vo vzťahoch máte vlastne dva kruhy. Jeden kruh a druhý kruh. Relationship, the circles come together, they roll together, then they overlap. There's an overlap space. A pri vzťahoch vlastne medzi ľuďmi, tak jeden ten kruh vlastne cirkuluje, druhý cirkuluje a tam, kde sa stretnú, tak vlastne tam vzniká to spojenie. Imagine we're all circles right now, A keď si predstavíte, že každý z nás je teraz kruh and we're overlapping a little bit. a teraz sa vlastne tak trošičku stretávame a prekrývame. If you're listening, you're overlapping. Keď počúvate, tak vlastne sa preklapate. All right, and say you've had enough of me talking. So then you come back into your own circle, you roll back into your own space. A keď už máte dosť môjho rozprávania, tak vlastne sa môžete vrátiť do svojho vlastného kruhu a vlastne sa odkrútite ako keby preč. Now what happens with some unconscious relationships, dependency, is the two circles roll together. A čo sa deje vlastne v vzťahu, kedy je to vlastne na podvedomej úrovni a je tam nejaká závislosť, And they completely overlap. tak tieto dva kruhy vlastne sa približia k sebe a vlastne oni sa už úplne prekrývajú. So it looks like just one circle. Takže oni dvaja vyzerajú ako iba jeden kruh. And people will try and convince you that's a good thing. See, we're soulmates, we're so united, we're so connected. A ľudia sa vás budú snažiť presvedčiť, že to je to správne, to je super, lebo my sme tie spojené duše. We finish each other's sentences, we all dress the same. My dokážeme akože dokončovať jeden druhému vety, obliekame sa rovnako, páčia sa nám pekné farby. Hang on a minute, you just lost your identity. A v skutočnosti vlastne ste stratili svoju vlastnú identitu. A relationship isn't supposed to be you give yourself completely to the other, so you lose yourself. A vzťahy vôbec nemajú byť o tom, že sa úplne odovzdáte tej druhej osobe a stratíte sami seba. So you want to roll back a little bit. Takže vlastne vždy sa chcete trošičku ako keby odrolovať preč. Still connected. There's this beautiful kind of like vagina shape which connects you. See? It's everything sexual. Okay. Takže vlastne potrebujete byť trošičku odrolovaní, ale vždy tam to prekrytie, ktoré vyzerá ako vagína. Takže vlastne je tam to spojenie na nejakej úrovni. Všetko je sexuálne. So for me, relationship is like that. I consciously choose to connect, and so we roll together. We enjoy the meeting space. A pre mňa vlastne vzťahy sú presne o tom, že ja si vedome rozhodnem, že ja chcem byť vo vzťahu s touto osobou a preto viem, že vlastne ja ako ten krúžok sa vlastne priblížim k tej osobe a začnem sa trošičku prekrývať. Right. So what's actually happening energetically? Somebody's angry, Čo sa vlastne deje na energetickej úrovni? and you're Niekto je s vami na vás and nahnevaný you're a bit afraid, not used to setting boundaries. a vy ste trošku takí, že ste zastrašení, lebo nie ste zvyknutí si nastavovať svoje vlastné hranice. So they roll right into your space, Takže vlastne oni sa narolujú úplne celý do vášho priestoru. and what you feel is overwhelmed. A čo vlastne cítite vy, že ste... Přehlcení. Přehlcení. Aha, prehlcení. Right. Which you are. You are actually overwhelmed. Their anger is so strong. There's no boundary. They're right in your field. Čo je v podstate pravda, že ste, pretože ste vlastne úplne zahltení tým daným človekom, oni sú vo vašom priestore vlastne. What this breath does is bring you back to your own circle. A čo tento vlastne samotný dých robí? On to, že vás privedie do toho vášho kružku naspäť. Your identity, your power, your presence, your energy. Vašu identitu, vašu energiu, vašu prítomnosť, vlastne všetko vaše. And that really is the healing. A to je vlastne to liečenie. Not the actual argument or anger. The healing is you come back to your own powerful space. Takže vlastne to liečenie nie je to, že vlastne vojdeme do toho hnevu, alebo do tej hádky, alebo do čohokoľvek konfliktu, ale vlastne, že sa zrolujeme naspäť do toho svojho priestoru, do tej svojej sily. And then the second breath is even more beautiful because you then shift into a state of peace and compassion. A ten druhý dých je vlastne ešte krajší v tom, že vlastne sa dokážete vrátiť do toho svojho priestoru vlastne mieru, súcitu, lásky. Right. So here's a homework exercise, okay? Takže toto je vlastne vaše cvičenie na doma. Practice these two breaths. A toto budete praktizovať, tieto dva dýchy. One second there. Dva Practice. dechy myslela, že 3, ne? She does the two, the three breaths. Yeah. Yeah. Mm-hmm. No a kolikrát každý z těch dechů. And how many times each of the breath? Mm-hmm.
See, this is where intuition comes into it, okay? To je tak vlastne, kde tá intuícia musí vojsť do hry, že vlastne je podľa seba. But what we just did there, we did 10 breaths. Čo sme teraz urobili, bolo, že sme urobili 10 nádychov, výdychov cez ústa. And then we did 7 breaths in through the nose, out through the mouth. A potom sme urobili 7 nádychov, výdychov cez nos a výdych cez ústa. And then just 3 Kolik breaths. přes ústa? 7 bolo, 10 bolo ústa, 7 bolo nos, And ústa. then 3 A breaths. potom 3 boli nos, nos. Jo, Right, now, děkuju. That's it. no, I only recommend doing 3 so you don't go into deep meditation. Ja vám odporúčam urobiť len 3, aby ste nešli do hlbokej meditácie. So you remain functional. Aby ste zostali vlastne funkční. Right. So that's I would recommend that, okay? 10, 7, 3 as a practice. Takže to je to, čo napríklad odporúčam ja. Takže 10, 7 a 3. Right. At the same time as doing this, A zároveň počas toho, ako to robíte. on your visual screen here, I want you to practice seeing people you've got stuff going on with. A zároveň chcem, aby ste počas toho si predstavili vždy osobu pred vami, ako keby to bolo vlastne na platne. So you're training, yeah? A ich príbeh, že vlastne ako sa trénujete vlastne za tým, že aké príbehy tam máte. And I'm absolutely certain that when you meet these people in real life, real time, you're going to feel different about the encounter. A vám zaručujem, že keď ich na budúci stretnete a znova sa s nimi spojíte, tak vlastne budete sa cítiť úplne inakšie ohľadom tej osoby, ako sa cítite. Okay? Good practice? Yes? OK, ste spokojní s praktikou? A tak question? Mě napadá praxe, jak to A- budu doma realizovat. I'm having a thought about the practice, how I'm going to practice at home. Mhm. Protože moje dcera ve škole má problém při velkých písemných pracích a jako se stahne a úplně vypne. Because my daughter, when she is having like tests at school, she's usually very stressed and she immediately withdraws and like go inside and freezes Protože vlastně ten časový presí vlastně úplně paralyzuje. because of the Napřed time čas. press. She is feeling paralyzed. Takže to s ní budu dělat vždycky před nějakým tím úkolem a budu to praktikovat. So I'm just going to try Takže Great. vlastně teď má před přijímacíma to train it with her before every test and before Mm. the entrance exam for the second. Mhm, mhm. Also, what you can add to that, A to, čo môžeš k tomu ešte pridať, on the visual screen, je, že na tom plátne have her project the best energy she can possibly be during the exam. a nech si vlastne predstaví, v akej najlepšej možnej energii by mohla na tom teste vlastne byť. Right. So before we did this work on Thursday, we called in the presence of the child. Lebo vlastne predtým, ako sme začali vôbec s touto prácou, tak sme vlastne, čo sme zavolali, bola prítomnosť toho dieťaťa. So we set the tone and we set the focus. Takže sme nastavili ten tón a ten zámer toho. Right. And everything that's come out from that has been because of this focus we're holding together. A všetko ostatné, čo vlastne prišlo potom, už prišlo na základe toho, lebo sme tam nastavili ten zámer na začiatku. If she's holding a focus of fear and anxiety, tension, and I'm not good enough, that's going to happen during the exam. Lebo vlastne, ak si drží ten zámer toho, že vlastne nie som dosť dobrá, stresujem a vlastne dopadne to zle, tak to je to, čo vlastne sa potom potvrdí v tej So realite. she wants to get into a good feeling state, and I've done the research, I've done the homework, I'm ready for this, I'm fully conscious and awake, best ability. Že vlastne ona chce vojsť do toho vedomia toho, že vlastne naozaj som pripravená, urobil som dostatok práce, vlastne všetko je tak, ako má byť, urobím to najlepšie, čo viem a vlastne tak to nakoniec aj vyjde. A mám dost času na to. And she also needs to put the focus on I have enough time for the Mm. test. Yeah, just Yeah. whatever. So ask her exactly what she needs, and then to project it on the screen, and then to put it through the feeling. V podstate opýtaj sa na čokoľvek, čo potrebuje, vlastne to je tam daj ako ten zámer. Jara? Tak bych to nějak chtěl vědomit, jako, jaký je rozdíl pak jako potlačení emocí, že jestli tam So musí dát that- ten záměr, jako když to prodechnu, to emoce, když se uvolní, nebo potlačí. I would just want to ask about like what's then the real difference between suppressing the emotion and actually like because now is it that when you just breathe through it as if you just release the emotion without actually like feeling it so much, or are you actually suppressing it? Suppression is literally pushing down. Takže to, že to vlastne potlačíš, je to, že to zatlačíš niekam do neznáma. Like very quickly you make a decision. I haven't got the capacity to feel this now. Ale vlastne veľmi rýchlo urobíš to rozhodnutie, že v tejto chvíli nemám kapacitu na to, aby som to precítil. It's like a shock response. Lebo je to vlastne šoková odpoveď. A lot of people in a serious situation go to shock. Lebo veľmi veľa ľudí vlastne v tých vážnych situáciách mali práve ten šok. It's a survival mechanism, A to je vlastne ten mechanizmus prežitia. and then they have this tremendous feeling released 5 minutes later. A potom vlastne sa im ten absolútny
obrovský pocit toho, čo cítili vlastne uvoľniť niekoľko minút potom. Just a quick example. I've told this story before, I think. A len taký rýchly príklad, myslím, že som hovoril túto story už predtým. So I was held up at gunpoint in Colombia, A držali ma vlastne zbraň na mne vlastne v Kolumbii. and in the moment it happened, I went into this kind of transcendent bliss. Strange feeling to go into. Okay. A v tej danej chvíli, keď vlastne na mňa zamierili zbraňou, tak ja som išiel do takého toho transcendentného až vlastne požehnania. You really felt ecstatic, On sa vlastne cítil extaticky v tej which danej was chvíli. absolutely insane because he had a sawn-off shotgun pointing at me and my friend. Lebo vlastne v tej akože bolo úplne zvláštne, že vlastne som bol v takomto stave, hoci vlastne na mňa niekto mieril zbraňou a na môjho priateľa. Yeah, I was super aware, feeling state, all these things, but I was in this heightened state. Yeah? A ja som v tej chvíli bol vlastne úplne absolútne si vedomý všetkého, čo sa deje. Som bol vlastne v rozšírenom vedomí a vlastne bol som tam niekde hore. Yeah, he walked away, and then like 2 minutes later, I came right back down like a ton of bricks, and then went to fear, shock, anxiety. A vlastne ten daný človek vlastne za 2 minúty odišiel a ja som vlastne v tej chvíli spadol dole, ako keby som spadol vlastne kilami ťahal a vlastne som išiel do úplného šoku. My body started to shake, you know, got this kind of fear A response. moje telo sa začalo triasť a vlastne všetky tie pocity vlastne nastali až potom. But it was a delayed response, which actually kind of protected me. A bola to vlastne oneskorená reakcia, ktorá po svojej podstate ma zachránila. Because if I'd have freaked out in front of him, he might have thought I was, you know, dangerous or something. Lebo ak by som vlastne začal panikáriť priamo pred ním, tak veľmi pravdepodobne vlastne on by na to zareagoval a možno by nás aj odstredil. Right. So what I'm saying, in my opinion, there's nothing wrong with temporary suppression. Takže to je to, čo vlastne sa snažím povedať, že ja si, podľa môjho názoru si nemyslím, že to dočasné potlačenie tej emócie v tej danej chvíli je veľmi zlé. If you can't feel it exactly in the moment it's happening, Keď to vlastne nemôžeš prežiť úplne v tej danej situácii, keď sa to presne deje, but you know feeling is important, ale vieš, že vlastne ten pocit je vlastne dôležitý. so then half an hour later you take yourself out into the forest and you shout and scream and let it out. Ale vlastne pol hodinu neskôr potom sa zober do lesa alebo niekde a vlastne začni kričať a začni to vypúšťať. Thing is about suppression. It's been building up for years with lots of people. A vlastne problém s potláčaním je to, že my to potláčame roky a s rôznymi ľuďmi. It's not just us denying our feelings. Sometimes the parents and the people around us deny our feelings. A nie je to len to, že my si odopierame tie naše pocity, ale vlastne nám ich odopierajú aj možno naši rodičia alebo naše okolie. You get excluded if you're being socially inappropriate. A vlastne vás vyhadzujú z tých sociálnych kruhov, keď v podstate sa správate nevhodne. Hopefully you recognize, right? If you suppress an emotion for too long, it goes into the organs, it goes into illness. Ale dúfam, že vlastne tomu, čo si naozaj, čo z toho rozumieme, je to, že pokiaľ tú emóciu potláčame príliš dlho, tak vlastne ona je nakoniec potlačená a uloží sa do jedného z našich orgánov a vlastne sa staneme chorými. Yeah, I feel it goes deeper than that. It goes into the vibration, A ja si myslím, že to v skutočnosti je ešte hlbšie, že sa to dostáva do našej vibrácie. and then we project our life from the vibration. A potom vlastne my žijeme ten život, alebo vlastne si ho projektujeme presne podľa tej vibrácie, v ktorej sme. And we have lots of accidents and, you know, difficult things happen to us outside as well. A potom je to to, čo sa nám deje, vlastne veľa zranení, veľa nehôd, alebo proste veľa takých zlých situácií. Right. If somebody's being passive aggressive, Ak je niekto pasívne agresívny, right, so they're holding an emotional state. Oni vlastne držia ten emočný stav v sebe. What often happens is the people around them start going crazy. Čo sa veľmi často deje, je to, že vlastne ľudia, ktorí sú okolo nich, sa stanú úplne šialenými. Which is what they want, to manipulate the situation. So, see, look, you're the one. You're the Pretože bad one. to je vlastne to, čo oni chcú spraviť, lebo je to o tom, že vlastne oni tú vinu potom hodia na tých druhých, že vlastne oni sú tí, ktorí urobili tú danú vec. Right. Aj That's za čo what, sú zodpovední. in family dynamics, this often happens. Sometimes the parents don't feel their feelings. A veľmi často sa to deje vlastne v rodinnej dynamike, to znamená veľmi často ten rodič necíti tie emócie The kids feel it in the unconscious. a deti to cítia vlastne v podvedomí They start expressing anger, disruption, stuff like that. a oni sa začnú správať agresívne a vlastne reagujú na tú emóciu, ktorú cítia. Because you're unconscious, you think it's them. Yeah. A pretože vlastne vy ste nevedomí, vy si myslíte, že to sú oni. Or you blame the dog for barking. Yeah. Alebo to je to, prečo vlastne potom viníte psa za to, že začne štekať. I've lived in lots of family dynamics and I've seen this happen in my own experience often. A tým, že som žil vo veľmi veľa rôznych rodinných dynamikách, tak vlastne som to mohol pozorovať, že ako sa to dialo. A classic example, I was with my first wife, second No. wife, second.
A vlastne klasický príklad je napríklad, keď som bola ja so svojou prvou manželkou. And she was very emotional, sometimes dramatic. A ona bola veľmi emočná, niekedy až veľmi dramatická. And I looked like I was peaceful and calm. That's what it looked like. A ja som vyzeral, že som bol kľudný a pokojný. So I'd be silently like blaming her. Look, she's crazy. She's doing this. She's doing A ja som, How len peaceful potichu, I am. a ja som vlastne potichu ju vinil za to, že pozrite sa, aká je emočná, ako je dramatická, aká je bláznivá. that. At some point, I had this awakening. That's probably my responsibility. A po nejakom čase som vlastne mal takéto ujasnenie tej situácie, že pravdepodobne s tým mám čo dočinenie. And I started to consider the possibility she's carrying my unexpressed feelings. A po nejakom čase som vlastne začal zvažovať možnosť, že ona vlastne vyjadruje niektoré z tých mojich emócií, ktoré ja potláčam. So because I was working with responsibility, I thought I'd take my own feelings back. Tak som si, a pretože som začala pracovať so svojou vlastnou zodpovednosťou, tak som si povedala, no dobre, tak si niektoré z tých pocitov zoberiem naspäť. I started feeling my feelings, A ja som začal precítiť svoje vlastné emócie. and she calmed down. A ona sa uklidnila. Yeah. So anyway, that's what I feel. That's been my release. To je to, čo ja cítim, takže to je vlastne to, čo je môj skutočný zážitok. I feel that there's a lot of education that we all need in the realm of emotion. A ja si myslím, že je tam strašne veľa vecí, ktoré by sme sa ešte mali naučiť a povzdelávať v rámci emócií. I think everybody has like a general awareness that emotion can impact illness. A myslím si, že tak všetci plus minus vieme, ale máme vedomie o tom, že emócie môžu spôsobiť ochorenie. There's some people who've done really quite advanced work in this, but it's not in the public sphere. A je v tom vlastne niekoľko ľudí, ktorí v tom urobili veľmi pokročilú vedu, ale vlastne ešte to nie je úplne známe verejnosti. What my conclusion is in this is that expression is the way. A čo je môj záver k tomu je, že vlastne vyjadrenie samotnej emócie je to, tá cesta. And we do this in 3 ways in the school. Dancing is the obvious way. A my to robíme v tejto škole tromi rôznymi spôsobmi. Prvým je tanec, Sharing without interruption. druhé je, že vlastne zdieľame bez prerušenia. And then all the processes, the breathing, meditations. A tretie sú vlastne všetky tie procesy, to dýchanie a všetko ostatné. Because we're saying yes to life. Let life move. Alebo tým, že hovoríme áno životu, tak vlastne ho dovolujeme, aby žil, aby išiel. At some point, you come across this decision, fork in the road thing. A niekedy v akože nejakej časti svojho života prídete na takú tú rozdvojku na ceste. Do I want to stay in my fear, Chcem ostať vo svojom strachu, or do I want to live with my wild love? alebo chcem žiť so svojou divokou láskou. Do you think you'll come to that? Vždy prídete k tomu rozhodnutiu. You'll realize that I've been in hiding for so long. Lebo si rozhodnete, že si uvedomíte, že ste boli veľmi dlho sa skrývali. But when you start to recognize that even the taste, the possibility of wild love, open expression, can I do that anymore? A keď si len trošičku ochutnáte tú chuť tej divokej lásky, že si môžete, tak potom zrazu, že to také, že môžem dostať toho viac, a už začínate hľadať ako. Most people hold back from a space of fear, do you see? Because they're trying to keep safety. A veľmi veľa ľudí sa drží späť, hlavne kvôli bezpečiu, lebo vlastne sa snažia udržať sa v bezpečí. But the boat wasn't made to stay in the harbour. Ale tá loď nebola urobená na to, aby stala v prístave. Yeah. That's why we're going to move into in the next module, is from safety into risk. Preto na budúci modul sa vlastne posunieme z bezpečia do risku. So this is the toddler, the adventurer. Takže pôjdeme do toho batoľaťa. Yeah. And I want to encourage you to to really overcome the fear of repressing your life force. A naozaj vás pozývam k tomu, aby ste skúsili prekonať ten svoj pud toho, že vlastne chcete potláčať svoju životnú energiu, svoju životnú silu. And the child is an example, it's just a wonderful model of bravery, courage, self-expression. The child in their innocence is just creating, doing, laughing, crying, living. A dieťa je vlastne krásnym presvedčením a znakom a dôkazom toho, ako to môže fungovať, lebo vlastne ono ide, skúša, pokúša sa, je zvedavé a vlastne chcem byť taký istý. Right. Second piece of homework. Okay. A druhá časť domácej úlohy? Right. Write a love letter to your child. Napíšte si ľubostný list svojmu vlastnému dieťaťu. Like, tune in to the most beautiful place in your adult heart. A teraz sa nalaďte na to najkrajšie miesto vášho dospelého srdíčka And write a message. Imagine there's a timeline.
A predstavte si, že, a napíšte mi správu. A predstavte si, že tam je taká malá čiaročka. It's quite important to be specific because people say inner child work, but which age? Aha. A predstavte si vlastne tú čiaročku ako časovú osu. A vlastne veľmi veľa ľudí povie, že hovorte s dieťaťom, ale vlastne v ktorom veku, lebo vlastne to dieťa dlho malo. It's more accurate to say inner children work. A keď hovoria o tom, že pracujeme s dieťaťom, v skutočnosti by mali povedať s deťmi. You've got a whole playground of children in there. Lebo máte plné ihrisko detí tam. Right. So you might want to just, with some detail, okay, we're going to write the love letter to my, toddler self. A môžete vlastne povedať, že dobre, tak ja idem teraz napísať svoj list sebe ako batoliaťu. Or back my baby, or even in the womb self. Alebo možno ešte ako keď som bol úplné bábätko, alebo keď som bol ešte až v maternici. So it could be like a paragraph on different ages. Do you see? Tak to môže byť vlastne paragraf na rôzny vek. Mm-hmm. What do you think is going to happen as you start writing a love letter to yourself? Čo si myslíte, že sa stane, keď začnete písať ten list tomu dieťatku? Any guesses? I'm going to cry. Súcit. Compassion. Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Like, Máme love. napísať niekoľko tých listov? Musím A cítiť. paragrafy, ako odseky. Mm-hmm. Čo tu cítiť? Mm. That she's going to feel it in her heart. Maybe you're an artist, you can paint it as well. Alebo keď Little ste sketch. vlastne umelci, tak to môžete namaľovať. Write a little poem. Alebo napísať básničku. Yeah, sing a little song. Just Alebo be zaspievate creative. pesničku. Now, okay, just Buďte to kreatívni. expand it. Why do this? Okay. A teraz, aby som to trošku rozšíril. Prečo to budeme robiť? Hopefully, what you're starting to realize is that we're re-including lost parts of us. Dúfam, že si počas toho procesu vlastne uvedomíte, že vlastne čo idete robiť je len opätovne zahrnúť každú časť vášho ja do toho procesu. So in A shamanism, vraciate si vlastne, it's called soul retrieval. je to vlastne znovu objavenie vlastnej duše. Like our identity is whole, our being is whole. Lebo vlastne naša bytosť, naša osobnosť, my sme celok. Pain happens and we kind of fragment off a little bit. A keď sa stane nejaká bolesť, tak vlastne časť nás odíde. Not completely. We're still always connected, but we can disembody parts of us. A to nie je také, že vlastne by odišla úplne a zrazu neexistuje, ale vlastne aj napriek tomu ostane trošičku spojená, ale už je vlastne, už je to rozhádzané mimo nás. There are some parts of us which are really out in the cold, in the Siberian wilderness. A naozaj niektoré časti z nás, ktoré sme nechali v sibirských studených lesoch, And there's some parts of your inner child line which are very close to you. Maybe you're still very creative and joyful. a potom sú niektoré časti nášho detstva alebo nášho dieťaťa, ktoré sú veľmi blízko nás, ktoré sú teplúčké, ktoré sú nám prinášajú radosť a sú vlastne pri nás. The more you include, the more this river flows, the ice melts. A čím viac vlastne ich vtiahnete a znovu vlastne zapojíte do toho procesu, tým priamejšie bude tá rieka tiesť a tým menej ľadu, alebo tým viacej ľadu sa roztaje. Okay, so this is a letter written from the adult to the children inside you, okay? Takže toto je vlastne list, ktorý budete písať ako dospelí detičkám. Homework number 3. A tretia domáca úloha. I see most people are right-handed. Who's left-handed here? Takže je tu niekto, kto je ľavoruký, väčšina z vás je pravorúka. It wouldn't matter if you were or weren't. A akože vôbec na tom nezáleží, ale sa pýtam. Okay, there's a process of left-handed writing. A je to tzv. Proces tzv. Ľavostranného písania. Write with the left hand, connects to the right brain. A skúste písať ľavou rukou, aby ste sa prepojili s vašim pravým mozgom. Right, so it bypasses the controlling executive function of intellect. A to vlastne preskočí, alebo vlastne nepôjde cez centrum kognitívnej kontroly. Right, so when you write with your left hand, there's more feeling in it. Takže vlastne, keď budeme písať ľavou rukou, tak bude v tom viacej citu a pocitov. There's more imagination, more poetry. Bude v tom viacej predstavivosti, viacej poetiky. No, it doesn't matter the appearance, okay? It's going to be crazy writing, shaky. Vôbec nevadí na tom, ako to bude vyzerať, že vôbec môže to byť úplne roztrasené písmo, nemusí to sa to čítať. So for the purposes of this exercise, the left hand represents the child is going to write. A to čo je skoro? Is going to write. Aha, right. Takže vlastne zmysel tohto cvičenia si predstavte, že tá ľavá ruka je, že vlastne predstavuje vaše dieťa, ktoré bude písať ten list. Right. So you start off, you got your journal, okay? Takže začnete, a keď máte vlastne ten svoj zošit, You start with your right hand takže začnete písať pravou rukou and you simply write a question.
A napravo napíšete otázku. Like, how are you, 7-year-old me? Alebo ako sa máš, 7-ročné ja? Question mark. A otázka. Right. Give a pen to the left hand. A potom dáte pero do tej ľavej ručky. Do not think about it. A vôbec nad tým nerozmýšľajte. Right. Just see what comes. Len pozerajte, čo vlastne vyjde vonku. Yeah. And just allow it. Allow it to write. Yeah? A len dovolte tomu dieťaťovi písať. Give the. You'll come. There was a certain moment, a bit like the breath work, when you feel that sentence is finished, because you can feel the sentence finishing. A bude to také, ako keď ste vlastne robili to dýchové cvičenie, že v určitom okamihu si uvedomíte, že tá veta je vlastne dokončená. Can I just check that you know what this moment is like? Okay. It's a detail. A ja sa len chcem opýtať, že či všetci rozumieme, že či viete, že ten moment vlastne rozoznať. Right. You're walking past someone on the street and they're smiling at you. A napríklad dajte si predstavu, že kráčate po ulici, niekto kráča oproti vám a ten sa na vás usmieva. They're smiling at you. You smile back. A oni sa usmievajú a ty sa usmievaš na nich. Right. You take another 2 paces and think, oh, that was nice. A potom pôjdete ďalšie 2 kroky a zrazu si uvedomíte, že to bolo milé. Still smiling. Stále sa usmievate. And then gradually comes back up. Normal. A postupne vám tam úsmev vlastne spadne naspäť. Right. So the emotion rises and then falls again. A to je tá, že emócia sa vystúpi hore a potom vám pomôže. Emotion is energy in motion. Only has a certain amount of motion. Takže energia je vlastne emócia v pohybe. To znamená, že emócia je energia v pohybe. Takže vlastne to len znamená, že ten pohyb sa ukončí. So you could say that smile completes itself. Takže vlastne ten úsmev ako taký sa sám seba doplnil. In the same way, when you're writing, there's a certain moment when the sentence completes itself, like it's finished, it's expressed, it's done. A vlastne to isté sa deje v tej vete, že vlastne keď sa to píše, tak potom zrazu príde ten moment, kedy tá veta dokončí sama seba. Dopis, ale rozhovor. So it's not a letter, it's like a This is not the this is another piece of homework. Toto už je tretia úloha, to znamená, to nie je ten list, dobre? No. Toto bude také, áno. It's a question and answer. Takže tam bude vždy len otázka a odpoveď. Essentially, what you're going to learn here is your child's perspective. A to, čo sa vlastne z tohto cvičenia naučíte, je, že uvidíte tam tú perspektívu toho dieťaťa. Right, here's another good question. Right hand, what would you like to do today? Alebo ďalšia otázka, že napíšte do pravou rukou. Čo by si chcel dnes robiť? Left hand, I want to paint the walls. A ľavou otázku, ja dneska chcem namaľovať steny. I'll eat ice cream. Alebo chcem papať I want to zmrzliny. dance all day. Alebo chcem tancovať celý deň. Just write it. Just write it. Ale to No napíšte. editing, no social control. No, you can't do that. Nekontrolujte, nechajte to vyjadriť sa. No, just listen. Len proste počúvajte, čo vám to chce povedať. Right, and then the right hand comes back in. Okay, perhaps we can go to the zoo. A potom znova práva ruka, ktorá povie, že no tak napríklad možno môžeme ísť do tej zoologickej záhrady. The more you do this, the more you cultivate your intuition. Okay. A čím viac to budete robiť, tým viac budete kultivovať svoju vlastnú intuíciu. Yeah. But my sense is, I've done this a lot. Okay, with the left hand. A, takže ja som toto už robil veľmi veľa. You are left-handed? No. No, s jeho ľavou rukou. I wrote a whole book from my child's perspective Ja som napísal celú knihu z perspektívy dieťaťa ľavou rukou. about what my little boys need and want. Lebo čo vlastne môj malý chlapec potreboval a chcel. It's really quite revealing. Je to veľmi veľmi veľa to odhalí. So this is like a very direct way of like re-including the child. To je veľmi priama cesta k tomu, ako opätovne zaradiť to dieťa do vášho života. It works the same way as the archetypal cloak that we did, the exercise yesterday. A funguje to úplne rovnako ako ten archetypálny plášť, ktorý sme skúšali včera. Right. What you're actually doing is you're shifting your focus. It's like child, adult. Čo vlastne robíte, je to, že vlastne len posúvate ten váš pohľad na to, lebo najprv ste dieťa, potom ste dospelí. But be specific which age of child who's going to do the talking. Ale buďte špecifickí v tej otázke, že sa opýtate, koľko ročné dieťa odpoveda. Yeah. If you want your pre-birth child to speak, they're going to draw a picture, aren't they? Lebo vlastne keď budete chcieť, aby rozprávalo dieťa, ktoré je ešte v maternici, tak vlastne väčšinou ono bude kresliť obrázok. Right. I do this process a little bit quicker now as well. Ja to už teraz vlastne tým, že to mám nacvičené, robím to trošku rýchlejšie. Start with the writing, okay? Ale začnite tým, že to budete písať. You'll be fascinated, yeah? Budete úplne fascinovaní, čo vám vyjde. It seems a bit strange, but you can do it with your hands as well. You know, what would you like to do today? Oh, I'd like to do this. Znie to veľmi zvláštne, ale v skutočnosti sa to potom môžete naučiť robiť len rukou, že vlastne čo tu sa opýtate, čo by si chcel robiť a tu, ja neviem. Yeah. Anyway, that's a lovely process. Yeah. Je to krásny proces. Big breath.
Pekne hlboký nádych. I've got more. A mám ešte viacej. Yeah. Dobre. Mm. Okay. Neviem pamätať. Okay, this is just a simple one. A teraz on takú jednoduchú. All right, so the whole weekend, we've got this wonderful altar. A celý víkend sme tu mali ten nádherný oltár tam vzadu. I've seen a lot of you spend a lot of time there, and hopefully you've got benefit from being in this altar. A videl som, že veľmi veľa z vás vlastne tam trávilo relatívne dosť veľa času a verím tomu, že vám to bolo vlastne, prinieslo vám to nejaký benefit. Yeah. So an altar is a reminding mechanism. Oltár je vlastne len spôsob, ako si pripomíname niečo. It helps tune your focus. Lebo vlastne si zameriate svoju pozornosť. It also reveals what you find important in life. A takisto vlastne to hovorí o tom, čo považujete za dôležité vo vašom živote. Right. So in your home somewhere, A tak vo vašom dome niekde, don't make a big deal of it, but well, make a big deal of it if you want to. Create some altar. nemusíte z toho robiť veľkú vec, ale môžete z toho urobiť veľkú vec. A vytvorte si nejaký oltárik. To honor your inner children. Aby ste si vlastne uctili svoje detičky. You can put your love letter in there. A môžete tam položiť ten váš ľubostný list. Teddy bear, candle, crystal, picture. Môžete tam sviečku, matika, kryštál, proste obrázok, čokoľvek. Just and really create it with love, because it's you. You're reminding yourself about something very special in your life. A vytvorte si ho proste s obrovskou láskou, lebo vlastne pripomínate vám sami seba, že vlastne je to pre vás dôležité. You probably got photos all over your house already, yeah? Pravdepodobne máte fotky okolo celého domu. But do you look at them? Ale pozeráte na ne? Right, do you actually spend time? It's like, wow, that was me as a 3-year-old. A pozeráte na to, že wow, toto som ja, keď som mal 3 ročky. So after this weekend, just spend, it can be 10 seconds, but it makes a difference. I'm going to include you in my day. Ale vlastne skúste sa na to zamerať každý deň, aj keď to bude trvať len 10 sekúnd. Mhm. Že vlastne ja ťa idem zapojiť do svojho dňa. So this is just a reminder of the why we do this work, okay? A Just toto je len taká pripomienka k tomu, že vlastne prečo robíme túto prácu. if we haven't lived our childhood, If we haven't, if we've repressed, denied, ignored, keby sme vlastne nežili naše detstvo, keď nám to bolo odmietnuté, keď nám to bolo zapreté. some people here, I don't know because I've spoken with you, grew up very quickly. A niektoré ľudia tu, a to viem kvôli tomu, že sa rozprával so mnou, Yeah. vyrastli veľmi rýchlo. Yeah, a family member left or someone died and suddenly you're an adult as a 3-year-old. Alebo niekto možno odišiel, niekto možno zomrel a zrazu ste dospeli, keď máte 3. So you've actually lost contact with the whole notion of play, joy, creativity, freedom, no responsibility. Takže vlastne vy ste úplne stratili kontakt s takým tým pocitom toho, že vlastne nie si za nič zodpovedný, že môžete byť kreatívni, že sa môžete hrať a vlastne s tým So in your adult life, you're probably very serious and very controlled. takže vlastne pravdepodobne vo vašom dospelom živote ste veľmi kontrolovaní a teda sa kontrolujete a ste veľmi seriózni. Because in your unconscious, you're still looking after the siblings. Alebo podvedome vlastne ešte stále dávate pozor na tých vašich súrodencov. Or you're like a substitute mother or Alebo father. ste ako náhradný otec alebo náhradná matka. Right. So you want to reclaim your childhood. A vy si vlastne chcete vziať to vaše detstvo naspäť. Right. This exercise number 5, this is the nice one. A je to takéto cvičenie číslo 5 a to je pekné cvičenie. Right. Now there's a book, hopefully you know it. We're going to look at it in a few modules. It's called The Artist's Way. Existuje knižka, možno ju poznáte, alebo teda dúfam, že ju poznáte. Určite sa na ňu pozrieme o niekoľko modulov. It's by Julia Cameron. Napísaná Julia Cameron Artist's Way? Yeah. Cesta umelca. And she's got a process in there called the artist date. A ona tam má proces, ktorý sa volá rande umelca. You take yourself out on a date. Zoberiete sami seba na rande. Right. So from the artist's perspective, it's taking yourself to a museum, cafe. Z pohľadu umelca je také, že vlastne zoberiete sa do múzea, alebo na kávu, alebo niekde. Now we're slightly adapting this. We're going to do a child date. You can take a child on a A date. my si to trošku zadaptujeme pre seba a predstavte si, že zoberiete svoje vlastné dieťa na rande. A play date. Na hranie. Right. So with your left hand, you can actually ask this question. Right hand. What play date would you like to go on Friday? So you specify when it's going to happen and how much it's going to cost. Tak predstavte si, že vlastne tou pravou rukou napíšete tú otázku, sa spýtate toho dieťaťa, na aké hracie rande by si chcel ísť, koľko to bude stáť. I want to fly to the moon. Okay. All right. So
Keď povie, že viete, že chce letieť na mesiac, no ťažko. Anyway, between your adult and your left hand, you're going to create a play date that you both agree with. A medzi vašou pravou rukou a vašim dieťaťom v ľavej ruke vlastne sa skúste dohodnúť na tom, ako vytvoríte to vlastne hracie rande, tak aby ste boli obidva spokojní. And I'd like you to do one of these once a week. A chcem od vás, aby ste urobili jedno takéto rande raz týždenne. Right? It could simply be eating your favorite ice cream, you know, because you're gluten free, sugar free, everything free, life free. A možno to bude len to, že budem si od vás, že budete papať svoju obľúbenú zmrzlinu, lebo teraz sa všetci tvárime, že sme bezcukroví, beztukoví, bezlepkoví a bezživotní. Takže, tak. It's like you're flipping on the permission switch. See? Takže vlastne si dáte len takéto povolenie, prepnete vlastne ten spín. Right. This work is going to make a difference when you take action. A úplne sa zmení to celé, keď vlastne to aj naozaj urobíte. And to take action, you've got to put it in your schedule. A to, aby ste to naozaj urobili, tak si to musíte dať do plánu toho týždňa. Yeah. Things don't happen if you don't say, it's Friday afternoon, this is when we're doing it. A veci sa nestanú, pokiaľ nepoviete, že tento piatok robíte toto po obede. It doesn't have to be, you take yourself to a children's movie. Why not? Môžete sa zobrať do kina na detské predstavenie. Yeah, you're the only adult in there. Budete jediný dospelý, ktorý tam bude. Okay, so this is also very important because it awakens all that joy, creativity, curiosity. A je to strašne dôležité, lebo vlastne to zobudí celú tú vašu radosť, tú kreativitu a tú hravosť do toho celého. Is it okay? V poriadku, do toho zakomponujeme aj iné dieťa, alebo to má byť vyslovené iba pre to moje? Je to, is it okay if I do it together with another child, or do I need to do it on my No, own? it's just for you, just by yourself. Len sama so sebou. Start with you. Začni so sebou. Right. If you have children, A keď máš deti, right, you'll realize you start to do this more actively with them. Anyway, a keď yeah. When I take my kids out, I pretty much go to their level most of the time. Když máš děti, tak potom zjistíš, že to vlastně jako automaticky děláš víc aktivně i pro ty svoje děti. Ale začni na té úrovni, že to děláš na začátku, jenom pro sebe. Yeah. A když to dělám pro sebe a to dítě najednou se přidá, tak můžeme spolu? Nebo to je úplně jenom čas pro mě? It's okay when I start with myself and the kid Join me. Or it's only time for me. I would take yourself on 2 dates, just you, right? Just so that you can get used to the process of really honoring, loving, listening to yourself. Začni jako tím, že to bude opravdu jenom pro tebe. Right? Then you can start messaging each other. Hey, let's go on a play date. Jo. Pak si můžete napsat vzájemně a pozvat se na ty vzájemný jako randíčka dětí. No, really, I inspire you to. If you live close together, go to the zoo together. Go and see a movie. Go dancing. Pokud bydlíte někde blízko sebe, tak se domluvte a udělejte si prostě takovou jako společnou radost dětskou. Yeah? All right? Okay. That's nice, isn't it? Chodím jenom kvůli dětem. Co jsem zjistila, takže to ronde, že bude dobrý, tak a je to i za Okay, so just give you a whole list of the benefits of this one. tak, aby som vám dal zoznam všetkých tých benefitov, ktoré z toho budete mať. All right, first benefit is you release all that trapped energy. Prvý je, že vlastne uvoľníte všetku tú zastavenú energiu. Second benefit is you realize that your parents aren't in your face anymore. A druhé, čo si uvedomíte, je, že vaši rodičia vám nie sú úplne v ksichte celý čas. Do this, don't do that, do this. Udělej tohle, udělej tamto. Because most of us have internalized our parents, so they're still doing that. Lebo väčšina z nás vlastne si internalizovala našich vlastných rodičov a stále si to robíme. So you ask this radical question, what do I want to do? Alebo sa opýtate sami seba tú radikálnu otázku, čo vy konkrétne That's chcem what this robiť. work does. You give yourself the freedom and permission. How do you want to live? Lebo táto práca vám dá to povolenie, že aby ste žili a robili to, čo naozaj chcete byť. Without apology, Bez ospravedlnenia. without condition, without distortion. Bez podmienok, bez vyrušenia, bez... When you know when this is working for you, Viete, že to pre vás funguje. when you say I want to do this,
and then a few minutes later you're doing it. A keď vlastne zistíte, že poviete, že ja to chcem spraviť a zrazu o pár minút to už vlastne robíte. Instead of what happens in the past, I want to do this, then all the sabotaging thoughts come in, all the reasons why you can't do it, and you're not allowed to do it. See? Lebo vlastne zrazu prídete do toho štádia, že už to nebude tak, ako to bolo niekedy, že ste povedali, že idem to urobiť a zrazu do toho vošli všetky tie sabotážne myšlienky, ktoré máme na to, že prečo to nemôžeme spraviť. To znamená, že sme to nakoniec neurobili. A symptom of enlightenment. I want to do this, I'm doing it. To je vlastne systém tzv. Osvietenia. Chcem to urobiť, tak to spravím. Yeah, without any resistance. Bez akéhokoľvek odporu. Yeah. All right. Second thing is you're going to cultivate more curiosity in your life. Tretia vec, vlastne budete kultivovať sami v sebe väčšiu zvedavosť. In adult seriousness, we value understanding above curiosity. Lebo v tom našom dospelom živote si vážime to porozumenie viac ako zvedavosť. Some people use understanding to feel safe. Niektorí ľudia používajú to pochopenie ako bezpečnosť. Some people use understanding to appear clever, so it's a looking good thing. Niektorí používajú tú vedomosť na to, aby vyzerali múdro. But this question, I don't know, is like, I don't know, I'm curious. Alebo tá otázka, že proste niečo neviem, tak vlastne to otvára tú zvedavosť. This impacts, imagine having a conversation with somebody. To vás naozaj krásne ovplyvní. Predstavte si, že máte konverzáciu And s you've niekým. really decided, you know who they are, what they're going to say, and everything else. A vy si sa už predtým, ako ste sa opýtali tú otázku, vlastne rozhodli, že viete odpoveď, viete, ako budú reagovať, viete, čo povedia. It's not very interesting, you might as well just watch a video. Nie je to veľmi zaujímavé, to si môžete pustiť video. Every encounter with curiosity is an adventure. Lebo vlastne za každým, keď niekoho stretnete, ale robíte niečo s tou zvedavosťou, tak je to vlastne obrovské dobrodružstvo. Right. That's the child. It's a discovery process. To je to dieťa, to je to objavovanie, ten proces objavovania. Understanding might come, but it's like of the importance. Rozumiem tomu, že čo mi prináša pokoj, ale vlastne tomuto dávam tú dôležitosť. You start to prioritize the adventure, the connection. You know, they have different priorities. Alebo vlastne začnete prioritizovať postupne ten zážitok a to dobrodružstvo nad tú istotu. Right. Another huge benefit of the child is you start to play again. A ďalšia výhoda obrovská dieťaťa je to, že sa začnete znova hrať. What's the purpose in living if you're not playing? Aký je zmysel vlastne toho You don't have žitia, any keď fun. sa nehráme, keď nemáme žiadnu zábavu. If you don't enjoy what you do. Keď si neužívate to, čo vlastne robíte. Yeah. I once saw this post that said, "My body's not a temple; it's a playground." A raz som videl taký plagát, kde bolo napísané, že moje telo nie je môj chrám, ale moje ihrisko. And that's how it is for some kids, isn't it? You know, you let them out the front door, and you know everything's a playground. The snow, the people, everything. A vlastne u tých detí je to také nádherné, že to vidíte, že im len stačí otvoriť dvere z domu a zrazu všetko sa stane ihriskom. Proste sneh, les, lúka, to je jedno. Right. So you're rediscovering the magic of life again. Lebo tak vlastne znovu objavíte tú mágiu toho života. Right. Like you're dropping the seriousness. A proste pustíte tú serióznosť. Doesn't mean you're dropping the responsibility. You're just dropping the seriousness attached to it. Neznamená, že púšťate tú zodpovednosť, ale púšťate tú serióznosť. Right. So play also leads into creativity. A hra takisto vedie vlastne ku kreativite. A lot of adults are habitual creatures. A ľudia sú vlastne tvory, ktorí majú radi pravidelnosť. I A zvyky. saw a post yesterday. We got 6 months of creativity. Then we just keep repeating that 6 months over again for 20 years. Okay, you saw a poster? Yeah. It was Aha, že včera som videl taký plagát, kde bolo napísané, že budeme mať 6 mesiacov kreativity a potom tých 6 mesiacov budeme opakovať do konca života. So it's winter I do this, spring I do this. It's a habitual. A že repetitive. vlastne, že na jar robím toto, v lete robím toto, v zime robím toto a v podstate z toho sa stane len zvyk toho, čo robíte. Creativity requires you to be present. A kreativita vlastne od vás očakáva, že budete prítomní. Inspiration inspires to breathe in. Inšpirácia prichádza cez nádych. So I'm inspiring now, Ja vlastne sa and inšpirujem now tým, že sa I'm nadýchujem. expiring. A tým, že vlastne teraz sa vydychujem. V angličtine to dáva zmysel. Right, so creativity is in every breath. Every breath. A inšpirácia je vlastne v každom nádychu. Yeah, so that's why conscious breathing is important. Preto vlastne to vedomé dýchanie je veľmi dôležité. Right. Now, if you get creative, A
A keď sa stanete kreatívni, you've got more capacity for solving the problems, issues, challenges of everyday life. tak sa stanete oveľa schopnejšími vlastne riešiť problémy a pristupovať k veciam, ktoré sa vám dejú v živote. If you combine creativity with joy, A keď skombinujete kreativitu s radosťou, you can actually design the life that you love. tak vlastne si môžete nadizajnovať ten život, ktorý milujete. Right? Connect creativity, joy with I want. A skúste spojiť kreativitu, radosť s tým, čo ja chcem. Right? And then you have a sense of mission, A potom máte vlastne zrazu zmysel nejakej misie toho, purpose, value. nejaký účel, nejaký zámer, nejakú hodnotu tomu dáte. If you're doing something, whatever you're doing now, just put it through that criteria. A teraz nech vlastne čokoľvek budete robiť odteraz. Skúste to pustiť cez tieto 3 kritéria. Am I playing my job? Do I enjoy it? Is it what I want? Hrám sa v svojej práci, užívam si to a je to to, čo chcem. Maybe time to change the job. A keď nie, tak vlastne asi je čas vymeniť And don't prácu. be so scared about it. You can just change. Why not? A nebuďte toho taký úplne vystrašený, proste môžete len zmeniť. You don't have to get the pension. Nemusíte ešte ísť do penzie. You'll be too, unable to use it by the time. Nemusíte vlastne byť schopní ju, lebo ak budete čakať do dôchodku, tak vlastne to nemusíte vlastne potom vôbec zažiť, lebo do tej sa nebudete schopní. Right. Another huge impact for the child. Yeah? A ďalší vplyv toho dieťaťa? Right. Your child knows the divine. Vaše dieťa pozná to božské. Right. Very small children often still in communication with all the spirits and angels and energies. Veľmi malinké deti veľmi často ostávajú v tej komunikácii s tými bytostiami vlastne z hora, s tým božstvom. Because they haven't been taught yet not to speak to their imaginary friends. Lebo ešte neboli naučení, že nemajú rozprávať s tými ich imaginárnymi priateľmi. Imaginary, just I want you to understand, imagination is a real thing. A vlastne ja chcem, aby ste pochopili, že imaginácia, vlastne tá predstava je skutočne reálna vec. People talk about like imagination, intellect. You see, A veľmi veľa ľudí hovorí, že vlastne tu máme predstavivosť a tu máme intelekt. everything, every single thing came from a dream. Everything. Ale všetko, čo v živote máme a bolo, tak vlastne je postavené z sna, zo sna. Like you have the dream of your Predstavy. parents loving. See, Lebo vy ste tu, lebo vlastne máte predstavu o tom, že vaši rodičia vás milovali. like you picture the food before you eat it. Predstavíte si jedlo predtým, ako ho jete. Everything. So as you recover imagination, you recover connection to the sacredness. A keď si vlastne zachránite opätovne tú vašu predstavivosť, tak zachránite to vaše spojenie na to božské. Right. So the child has this transcendent domain. A dieťa má to prestupujúce dimming. Transcendence. It's like the mystical. Aha, že má v sebe ten aspekt toho mystična. That your child is your first spiritual, awareness. A vaše dieťa bolo to vaše prvé spirituálne povedomie. And it's pure. Doesn't need a religion to be spiritual. A je to úplne čisté, ale nepotrebuje žiadne náboženstvo na to, aby to bolo duchovné. Because spirituality, it means connection to the oneness, to the life force. Lebo vlastne duchovno znamená v skutočnosti to napojenie sa na tú jednotu. Right. So your child knows that connection, A vaše dieťa pozná to spojenie. and will bring you back again and again and again to your heart. A my to prinesieme späť a späť naspäť do vašho srdca. And that was the second part of this teaching: inner child healing, magical child awakening. A to je vlastne tá druhá časť toho nášho učenia, ktoré sme tu mali. Takže prvá bola vlastne to, uzdravíme to naše vnútorné dieťa, aby sme privítali to naše magické dieťa. Which reconnects us to the dancing heart path. See, we So said now- the dance of your heart is the dance of the magical child. A to nás vlastne potom prepája naspäť do toho tanca nášho srdca a vlastne do tej školy a do toho, ako to teraz si užívame život. All of this happens naturally by itself as you let go of the repression. A všetko toto sa začne diať úplne prirodzene, len keď pustíte ten útlak toho, čo cítite. Right. It's not a getting process; it's a discovery process. Vôbec to nie je o tom, že musím niečo dostať odtiaľto tu, ale je to o tom, že len to musím objaviť znova v sebe. So our breath work, our dance, our writing, we're just releasing the obstacles. A tým, že vlastne budeme robiť naše dýchacie cvičenia, naše písacie cvičenia, naše tancovanie, tak vlastne len uvoľňujeme priestor na to, aby sa to mohlo Yeah, začať. like you're letting go of the stories, Lebo odchádzajú príbehy and you're making space simply to be here, feel, sense, express. a vytvárate si priestor na to, aby ste tu mohli byť, aby ste to mohli precítiť, aby ste to mohli navnímať Yeah. a vlastne vidieť. And this work is the foundation of all the other work we're going to do, and everything else you're going to do in your life.
A toto je vlastne základná práca všetkého, čo budeme robiť. Jednak je to škola, ale jednak toho, čo budete robiť vlastne vo svojom živote. Big breath. Hlboký nádych. There's 1,000 more benefits, but I want you to discover those by yourself. Je tam ešte 1000 ďalších benefitov, ale chcem, aby ste ich objavili sami. If you have a chance, I have no idea what the translation is like with that book I gave you. That's Google Translation. Takže keď budete mať šancu, tak skúste sa pozrieť na tú knižku, čo som vám dal, hoci vôbec neručím za to, ako to je preložené, lebo to pre vás prekladal Google Translate. I just made the decision it's better to give you something, which has got most of the translation, than nothing. Ja som sa myslela, že vlastne je lepšie vám dať niečo, aj napriek tomu, že to má len väčšinu prekladov správne, ako vám nedať nič. And if you speak English or want to learn English, you've also got an English copy. Yeah? Ale samozrejme, ak rozprávate anglicky, rozumiete anglicky, tak tam máte tú anglickú kopiu. That book compiles, I researched really wide, the latest techniques, approaches on inner child work. Yeah? Tá kniha naozaj obsahuje strašne široké znalosti, ktoré som študoval z mnohých zdrojov a na prácu s vnútorným dieťaťom. So if you have time or want to make time, maybe you can do a bit of study as well. Takže keď si na to urobíte čas alebo budete mať čas, tak skúste si to preštudovať. You might have noticed Marketa's been with us in the weekend. She's been following everything on the Facebook chat. A možno ste si všimli, že Marketa. Marketa bola na čete a vlastne sledovala všetko, čo sa dialo vlastne tuto. Right. So we have Marketa, Renata, Máme ešte Marketu, máme Renátu, Václav and Lucy. Václava a Luciu, But still part of the school. ktorí sú stále súčasťou tejto školy. I've invited them all, and I'm inviting you if you want to come. Next Saturday, Lucy, isn't it? On the 1st, yeah? We have an inner child workshop in Litvinov. A tak vlastne chcem pozvať ich, ale zároveň aj vás všetkých. Ak by ste chceli, tak na budúci týždeň, v sobotu, budú mať krásnu akciu v Litvinovi na prácu s vnútorným dieťaťom. So I'm inviting them, the 5 of them, 4 of them. Pozývam ich 4. Yeah, I'll have a Zoom call with them. They're going to get all the videos and information. So they've got a taste of what we've done. Oni vlastne, ja budem mať s nimi taký Zoom call, kde vlastne prejdeme tým všetkým, čo sme tu robili, dáme im tie videá a podobne, aby vlastne mali takýto príchuť toho, že čo sme tento víkend robili. Yeah, but I'm asking you, if you feel like it and you feel a connection with them, please have a one-to-one sharing with them, just to transmit some of what we've done this weekend. A zároveň vás pozývam k tomu, ak cítite, že máte s nimi nejaké napojenie alebo prepojenie, a aby ste chceli s nimi zdieľať, čo sa vlastne tu udialo na jeden k jednému báze, tak to privítam. It really was unavoidable. They could not be here for reasons. Pre nich to bolo naozaj nemožné momentálne byť tu tento víkend. But I'll do what I can to catch them up, so when we go into the next weekend, we're together. Ale urobím, čo bude v mojich silách, aby som ich vlastne dostal na tú históriu, aby to vlastne dobehli. Aby keď budeme na budúce, keď sa stretneme, tak aby vedeli, čo sme robili. Right, so these 2 invitations. Takže sú tam 2 pozvánky. So one, if you want to come to Lipnov, we've got a whole day, 3 sessions. A takže ak by ste chceli ísť do Litvínova, tak budeme mať celý deň, budú to 3 sessions. It'll be a small group and it'll be like a revision of what we've done this weekend. A bude tam vlastne malá grupa a bude to ako keby revízia toho, čo sme urobili tento víkend. On the 9th of February, that's a Sunday. A 9. februára, čo je nedeľa. If you're in Prague. A keď ste v Prahe. So my birthday's on the 10th, you can celebrate it. Moje narodeniny sú 10. ale vlastne bude to taká oslava. Lucy and I found this incredible machine. Lucy a ja som našiel takúto úplne úžasnú mašinku. It's a quantum scalar healing machine. Je to je to vlastne je to prístroj, ktorý vlastne zvyšuje energiu kvantového poľa. This thing really works. A naozaj funguje. Right. So it's got 4 of these kind of like they look like speakers in the room. Sú to vlastne také 4 ako keby prístroje, ktoré vyzerajú ako monitory. No, také niečo, monitor alebo vlastne tieto. So they create an energy field in the space. A tie 4 veci vlastne vytvoria energetické pole. I walked into this room, I just fell into bliss. It's like really, it's amazing. Ja som vlastne vošiel do tejto miestnosti, ja som vlastne spadol ako keby alebo teda vyšiel hore do požehnania. In the middle of my bliss, I thought how amazing it would be to do a dance class in this room.
A v polovici toho celého, ako som to tak precítila, tak ma napadlo, že aké by to bolo super, Triple keby sme bliss. urobili Yeah. tanečnú cestu v takomto prostredí. And I actually had dance in that room years ago before they had the machines. A ja som vlastne tancoval v tej danej miestnosti predtým, ako mali tie prístroje. Now they've given us an incredible deal there. Okay? A dali nám vlastne úžasnú ponuku. Usually it's 1,000 crowns an hour to be in this room. Zvyčajne je to 1000 korún za hodinu byť v tejto miestnosti. Right, so we've got a whole price for 3 hours for 888, including being in the room and the dance. A my sme dostali vlastne úplne úžasnú cenu, že za 3 hodiny, čo tam budeme, tak za tú miestnosť platíme aj s prístrojmi zapnutými 880 korún. I persuaded the man because I said, I'm going to bring you loads of clients who are going to love your thing, they'll tell everyone else, and he's happy with that. Lebo som ich presvedčil, že vlastne ja vám prinesiem veľa ľudí, ktorí sa zamilujú do toho, oni to povedia ostatným a to vám prinesie strašne veľa ľudí. A im sa to páčilo. So we booked one session in the morning, but that's already sold out because you can only have 15 people in there. A mám jednu session, ktorá sa bude robiť ráno, ale tá už je vypredaná, lebo vlastne tam môžete mať len 15 až 17 ľudí. But we've got a second session from 4:15 to 7:30 in the evening. A potom máme druhú session, ktorá sa deje od 4:15 do 7:30 večer. Yeah. If you want to come, please book in the next couple of days because that might sell out too. A ak by ste tam naozaj chceli ísť, tak prosím povedzte to a zabukujte si to dopredu, lebo vlastne naozaj sa to môže vypredať rýchlo. Yeah. So you get like half an hour to lie with these things, then we're going to dance for an hour and a half, then you get the last half an hour to lie there as well. A to znamená, že vlastne budeme mať tak, že budete mať pol hodinu s tými prístrojmi, potom budeme tancovať a potom budete mať znova kľud len na tie prístroje. If you've ever been to a cacao ceremony, it's like that times 100. A ak ste niekedy boli na kakaovej ceremonii, tak je to isté len 100-násobne silnejšie. So that's happening. A takže toto sa bude deť. Our next meeting Naše ďalšie stretnutie. is on the 20th of March. Naše ďalšie stretnutie sa bude konať 20. marca. So several people have paid for the whole school already. A niektorí ľudia platili za celú školu už vlastne dopredu. Other people are on different deals, arrangements. A ďalší ľudia sú na rôznych dohodách a iných plánoch. But just so it's clear with us here, anyone who still pays, please pay on the 20th of February, a month before. A všetci tí, ktorí ešte máte platiť, tak prosím plate do 20. februára, čo je mesiac predtým. Yeah. For me, it's like the practical structure of this school. I love it if we can organize it efficiently. A pre mňa vlastne je veľmi dôležité, že praktickú záležitosť tejto školy môžeme zorganizovať vlastne spoločne, ale prakticky. Yeah. Also, I'm going to start writing a new book on adolescence. Next week I'll start A it. takisto vlastne začnem písať novú knižku o adolescencii na budúci týždeň. Because ideally I want to send that to you by the 20th of February. A takisto vlastne by som vám ju rád poslal predtým, ako je 20. februára. Or before, so you can actually start to tune into the subject. Aby ste sa vlastne začali nalaďovať na tú tematiku. So I'll say that. I'll give it to you on the 20th of February. Takže dám vám to, takže teraz to poviem tak, že dám vám to 20. februára. Does anyone have any questions about anything I've shared? There's a lot of things. Má niekto, kto má niečo, čo by chcel zdieľať, alebo nejakú otázku ohľadom toho, čo som povedal, lebo povedal som veľa vecí. Myslím, možná upřesnila k tomu dopisu, co máme psát sami sobě, já tam vnímám takový jako rozjetí, jestli je tam jako nějaký limit, jestli je to jenom pro nás, nebo to budeme prezentovat a má to být nějak ohraničené. She's just asking whether the exercise she's supposed to do with the love letter writing, whether she can just go, nuts and just write as long as and as much as she wants to, or whether we are going to present it here or something like No, this. it's for you. You can make a whole book out of it, write a journal. Je to len pre teba, môžeš písať koľko chceš. Děkuju. Be a love story, 3 volumes. Môže to byť 3 diely. Třetí otázka, levou pravou rukou, tak kolik otázek? Nebo... Aha, že vlastne there is a question whether when we are writing with the right and left hand, how many questions are we supposed to write? I invite you to get yourself an inner child journal. You probably got a Dancing Heart Path journal. Get a special one, Inner Child, Magical Child. Ja si myslím, že by ste si to mohli vytvoriť normálne taký akože zápisník venovaný tomu vášmu vnútornému dieťaťu, tak ako máte zápisník venovaný tejto škole a vlastne do tejto budete písať. And use it as a communication tool. A použite to len ako komunikačný nástroj, to znamená. It's like you're at work, you've got a problem that's stuck. Give the pen to your little child. Do you know how to fix this mathematical problem? A keď máte nejaký problém v práci alebo niečo a vlastne neviete, čo s ním, tak sa skúste spýtať toho dieťaťa, že vieš, ako by si vyriešil tento matematický problém? Every time you write in that book, you're cultivating your intuition.
Lebo za každým, keď budete písať zo zošita, tak budete kultivovať svoju vlastnú intuíciu. Yeah, you're developing more feeling around it. A budete rozvíjať vlastne oveľa viac pocitu a citu okolo. Right, the important thing, just to clarify, is just write without any editing. A čo je veľmi dôležité, aby som k tomu povedal, je, že proste len píšte, needitujte, neprispôsobujte, nebráňte si. I'm certain you will be surprised how incredibly accurate and feeling it is, the communication. A budete, stavím sa, že budete absolútne prekvapení, ako veľmi presný je ten popis, ktorý dostanete od toho dieťaťa. So yeah, don't limit the questions. Takže nelimitujte si otázky. Yeah, just train with it. Yeah. A skúste to trénovať. I've given you a lot of homework. Obviously, balance it out with your life and spread it out. Dal som vám veľa domácej úlohy, ale samozrejme si to vybalancujte v rámci vášho života, to, čo koľko stíhate, ako to But stíhate. I hope you're inspired by this work Ale dúfam, že ste inšpirovaní touto prácou. and inspired enough to apply it so you can live it and integrate it. A že ste inšpirovaní dostatočne na to, aby ste to chceli žiť, aby ste to chceli integrovať do toho vlastného života. Yeah. These weekends, these meetings are intended for inspirational purposes. A tieto víkendy a táto práca vlastne je, má zámer na to, aby vás inšpirovala do života. Áno. But the second stage of the school is integration. Ale druhá časť tej školy je vlastne tá integrácia toho celého. Okay, I'm just wondering, Som May- zvedavý, maybe I can just play a bit of music for 10-15 minutes before we have lunch. Is that good? že by som mohol zahrať teraz trošku 10-15 minút trošku Dobre, hudby, just predtým move. ako budeme mať obed, aby sme sa trošku rozhýbali. Yeah. Practical things. When you go for lunch, pay your cakes to Cuba first. A praktické záležitosti, keď pôjdete na obed, tak zaplatíte za koláče Kubovi. Because he's probably going to clean up and go before we finish. Lebo vlastne typujem, že on vlastne len uprace a pôjde ešte predtým, ako my skončíme. Yeah, coffee, teas, and chocolate. That's to do with the venue, so you could do that later. But I recommend just taking care of business. A vlastne čokolády, káva, čaj a toto ostatné, všetko to patrí tomuto priestoru, takže to môžete platiť kľudne aj potom, ale vlastne Kuba ide preč. There's quite a lot of things scattered around the place. Please take the cups, clean them. Take the sheets off the bed. A všetko možné je tu tak rôzne porozhadzované po celej budove, tak prosím vlastne pozbierajte si poháre, povyzliekajte plachty a oblečenie z postelí, dobre? Yeah. Can I just check one practical thing about the sauna? Môžem ešte prosím skontrolovať len jednu praktickú záležitosť ohľadom How sauny. many people were in the sauna last night? Koľko ľudí bolo vlastne včera v saune? 3, 4, Ale 5. nebyl tam papír. Five? Just five? There's a piece of paper. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já jsem neměla, že 6 of you? Aha. Okay, so the mathematics, if you can divide 2,000 by 6, A matematika je, ak dokážete rozdeliť 2000 korún 6, yeah, and if you could pay that money to Eva a keby ste prosím mohli zaplatiť tie peniaze Eve in the lunch break, počas obeda. yeah, is that okay? jestli třeba straty a na Mám ještě dotazy, jestli někdo nenašel mé šedé pantofle s kočkami. There is a question whether